Čaute, toto je Forsaken a idem ho práve hrať. Uvidím, čo budem za vraha, teda ja som Coolkid a uvidíme, čo oni budú za vrahov. Takže chce sa prekvapiť nechať. No poď. Pozrieme si, kto je tu. OK, tak to nebudú nejakí najťaci. To. Tak, čo? To poď. Dám si tohto. Tak. Som chcel strašne toho doli, alebo LXL. Na Tak mi je správne. Nič. No dobré. Poď. Ešte 2 minúty. Sakra. Aha, kúra tu je. S týmto neviem, jak sa volá. Tento 50. Takáto čekvica. Som nevedel, že to je v hre. Takýto Coolkid toho chce on. A už mu idú na pomoc. Ja hlavne. Ježiš, Coolkid, choď, bež. Poď, Coolkid. Yes! Konečne. Dobre, dobre. Ešte aký záporak to je. Tu je. Prečo ideš sem? Pozriem, kde je tekvica, ale však tekvica je tam. Viem. Jak to všetko tak rýchlo prezerá. Kamo. Tento vrah je fakt dobrý. On premýšľa veľa. No choď po nám. Yes. Ne. Yes. Keď dostal tento 69%. Poď, Coolkid, dáš ho. Yes. Ne. Poď, Coolkid. Opačnou. Yes. Coolkid, dáš ho už iba jeden hit. Prosím. Coolkid. On to dá. Yes. Áno. Do toho. Poď. A už ide. Yes. Si dead, kamo. Čauko. Kamo, čau, kde?
Dun, dun, dun. Kámo, ty si tu hráš? Kámo, ty tu ideš bombiť najväčšie, bomby, poď. Tak, len tak ďalej. No poď, kto to? Yes. Konečne si zahrám. Hlavne, aby ma nevidel a aby sa tu nespavnul. To je dobre, to je kura. Poď sem kura. Ja som tu tiež. Šedlecky. On tu je, alebo... Ja som dobre videl. Ja som blbec, ak ma napadne ísť za ním, ale asi... Ja neviem. Ešte ne, ja nechcem zomrieť na slashera. Kura, ale teba tu není vôbec vidieť. Vôbec. Ne. Čo? Kura, dá sa ísť sem? Tak toto ma nenájde podľa mňa, ale nebudem celú hru kempiť. Nechce sa mi, to je nuda. V šprinci treba šetriť. Nešprintovať s ním takto, lebo potom ťa zbada vrah a ten ťa doženie, lebo ty nemáš šprint. Takže taká troška rada. Ako tu vo Forsake neprežiť a vidím ho. Komu? Čekaj. On je strašne zlý. To prečo? My sme iba ľudia klasicky. Tak to veru, ne. Ja vidím ho. No tak, kamo iba Elliot zomrel, tak toto bude ľahké. Kde je? Dobre. Teraz ja už idem do plného útoku. Slasher, kde si? Teraz by som ťa chcel nájsť. Som sa zľakol generátoru. Bum. To bol ľahký win pre súprových hráčov. No tak, toto bolo asi všetko. Jedno kolečko som si zahral, ale to vôbec nevadí, lebo sa uvidíme zase na mojom kanále. Ahoj!